Máte radi Pána prsteňov, potom by ste mali poznať Hobbitov Gambit. Čauky, mňauky, zdraví vás Myšik a vítam vás pri tomto takom zaujímavom Gambitovom otvorení, ktoré sa nazýva, že Hobbitov Gambit, kde Bieli otvára partiu F4i, veľmi také akože príjemné, zaujímavé otvorenie, no a Čierny chce hneď to jeho otvorenie vlastne narušiť ťahom G5. No a tu teraz Bieli stojí pred viacerými otázkami a to sú v podstate, že či to vyhodiť a tým pádom ako keby stratiť nejaké ťahy v tom otvorení, Čierny získa iniciatívu, toho pešiaka za chvíľočku aj dobije, alebo nachystať takú zaujímavú pascu pre toho Čierneho. Poďme sa na to spolu pozrieť, ale ešte predtým nezabudnite dať odber tomuto kanálu, like na video, alebo mi do komentára napíšte, či ste sa s takýmto gambitom už stretli, alebo možno s akým zaujímavým otvorením ste sa stretli vo svojich partiách. Poďme na to. Bielý teda si to nevšíma a zahrá D4. Obsadzuje centrum veľmi správne a vlastne toho pešiaka na F4 si teraz kryjem strelcom. To znamená, keď ma vyhodí, tak hneď to beriem strelcom. A nič takého sa nedieje, on to vyhadzuje a ja to vezmem proste so strelcom. A zrazu mám ako biely vlastne vyvinuté dve figúry, OK. Nemám žiadne ako keby pešiaka navyše, tento G7 a F4 sa vymenili, ale vlastne ten biely má iniciatívu vo svojej hre. No a Čierny teda pokračuje veľmi logicky strelec na G7, keďže to pole na G7 je už voľné a zároveň teda vyvíja tlak aj na toho pešiaka na D4. Bielý si to pokrie ťahom E3 a Čierny veľmi ako keby správne pokračuje tlakom práve na toho pešiaka na D4. Vidíme tento model aj pri rôznych otvoreniach ako dámsky gambit a podobne, že vlastne sa snaží ten Čierny napádať to centrum toho bieleho. OK. No, Bielý teda si opäť toto ako keby nevšíma, lebo toho pešiaka na D4 vlastne máme teraz pokrytého aj pešiakom, aj dámou, takže je to úplne v pohode a naopak treba dokončovať vývin. Toto je veľmi, veľmi dôležité, preto Bielý zahraje jazdec na F3, jednak si ešte do zásoby pokryje toho pešiaka na D4, ale zároveň napríklad berie aj pole napríklad dáme, ktorá by mohla teoreticky vyskakovať na H4 a dávať tu nejaké šachy a zároveň si Bielý vlastne chystá aj malú rošádu. OK, tak Čierny toho pešiaka teda ako keby necháva a on ho proste vyhodil, on ho tiež zobral teda pešiakom a už zase vidíme, že vlastne ten Bielý má vyvinuté dve figúry, Čierny má iba jednu a Bielý teda ešte kontroluje aj to centrum. No a teraz ten Čierny teda ide stále v tej línii, že vlastne chce ako keby zaútočiť na toho pešiaka na D4, vyskakuje dámou na B6, ale zároveň čo je jeho plánom, trošku ako keby zneistiť tú obranu toho bieleho, že vlastne on teraz aj napadol pešiaka na B2 a chce prípadne vyhodiť väžu na A1. Taký akože nepríjemný, jedovatý ťah, opäť poznáme ho z X veľa otvorení. No a tu Bielý zahrá teda veľmi taký akože na prvý pohľad, že pochybný ťah, ktorý doslova toho Čierneho zvádza, že tak toto je úplná blbosť. A priznám sa vám, že keď som to videl prvýkrát, tak hovorím si, že tak toto je fakt blbosť. Pretože Bielý zahraje jazdec na A3 a ja sa na to pozerám, že to čo je za hlúposť, jednak vlastne toho pešiaka odovzdáva a dokonca ešte aj s tempom, lebo vlastne bude napadnutý ten jazdec. No vyslovene akože hovorí tej dáme, poď, vezmi si ma. No a Čierny toto akože na 100% neváha, vyhadzuje pešiaka, ale to je obrovská chyba, pretože teraz pozrite sa, čo z nás stane. Ide jazdec na C4, je napadnutá dáma. Dáma nemôže brať väžu, pretože väža je krytá stále s dámou. No a otázka je, že kam vlastne tá dáma v tejto chvíli môže ako keby ustúpiť. Pretože na A3 nemôžem tam vyhodiť jazdec, na B3 je pešiak, na B4 OK, na B4 by vlastne mohla ísť. Ale ukážeme si za chvíľu na B6, na B6 nemôže, tam je jazdec. A dokonca na také poličko, že B5, tak tam vlastne tiež nemôže ísť, aj keď to pole teraz nie je ničím napadnuté, lebo tu máme napríklad takýto oťažný šach a vlastne zároveň napadáme tú dámu. Že vlastne on, keď nám tu toho jazdca vyhodí, tak my vezmeme proste jednoducho dámu. Takže zrazu tá dáma sa dostáva do také ako keby jemnej šlamastiky, že čo môže robiť. OK. Poďme si pozrieť teda ešte ten ústup dámov na
B4, ono je to vlastne podobné, čo sa aj stalo v partii, lebo v partii sa stalo dáma na C3, takže ono je to vlastne ako keby úplne, úplne jedno, lebo teraz si čierny povie, že OK, však dávam ešte aj šach, a čo vlastne ako keby ten biely môže robiť, hej, že stále som na to pozeral, a teraz biely proste jednoducho sa vráti svojim strelcom dozadu a tá dáma normálne nemá žiadne ústupové pole, kde by ju vlastne nejaká biela figura nedokázala vyhodiť. To je až úplne, úplne neuveriteľné. Tá dáma je totálne obklúčená a čierny sa môže v tejto chvíli vzdať. Ešte si pozrieme teda to dáma na B4. V prípade dáma na B4 ide C3 a vlastne hrozí ako keby to isté, pretože ak opäť dáma vyhodí vlastne toho pešiaka na C3, tak zase ide strelec na D2 a je to tá istá situácia, len teda bez toho pešiaka na C3. Ja sa k tomu ešte raz vrátim, lebo toto je pre mňa, že úplne, úplne až neuveriteľné takéto chytenie dámy, že strelec na D2 a koniec, ale hlavne teda ten taký motív, že dáma na B6, toto mi príde ako veľmi, veľmi bežný ťah, ktorý proste zahrá veľa šachistov, lebo vám bude chcieť vyhodiť práve toho pešiaka na B2 s vyhodením veže. A vy ho ešte k tomu ako keby prilákate, že poďte jazdec na A3, vezmite si pešiaka, napadnite mi ešte aj toho koňa. No a on vám to vezme a po jazdec na C4 vlastne automaticky už vyhrávate partiu. Nech by čierny zahral úplne, úplne čokoľvek. Ešte si teda ukážeme tú konečnú pozíciu. Verím, že sa vám táto pasa páčila, že ju využijete, alebo minimálne aj motív, ktorý viete využiť vo veľa ďalších otvoreniach. No a pokiaľ áno, tak nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, like na video, alebo mi napíšte kľudne komentár. Ja sa na vás teším pri ďalších partiách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.